Ahoj, som Kupko a chcem vám predstaviť veľmi dobré výživové doplnky. Ahoj, ja som Ofinka a vynasnažím sa Kupka držať na úzde. Probio24. Prečo užívať probiotika? No, aby ste sa Kupko, aby ste mali zdravé čreva. Probio24 obsahuje 11 odolných probiotických kmeňov a 33 miliárd živých kultúr. Bude črevná párty. Môžete si probio kúpiť aj v lekárni, ale ak si ho objednáte cez tento odkaz, my v Mačičkove dostaneme províziu. Ďakujeme. Páčilo sa vám video? Napíšte nám do komentára, zdieľajte a sledujte nás, aby vám neušli ďalšie videá. Ďakujeme. Probio24 obsahuje 11 odolných Probio24 obsahuje 11 odolných probiotických kmeňov, probiotikum, Probio24 obsahuje 11 odolných